Jedného krásneho, slnečného dňa plachtila na modrej hladine mora plachetnica, na ktorej sa plavil veselý psík menom Bobik. Bobik bol veselý a plný energie a miloval všetko, čo súviselo s morom. Jeho nekonečnú rozľahlosť svieži vietor, ktorý mu čechral srsť a vôňu soli vo vzduchu. S radosťou pozoroval svet pod hladinou. Keď sa pozrel cez palubu, zbadal, ako si malé farebné rybičky veselo plávajú v priezračnej vode. Bobik si pomyslel, že by sa k nim rád pripojil a hral sa s nimi v podmorskom svete. Bez váhania skočil do vody. Jeho labky špliechali, keď sa vrhol do hlbín a začal plávať za rybičkami. Plával s nadšením, cítil, ako ho voda obklopuje a chladí. Rybičky pred ním kľučkovali a hrali sa a Bobik sa ich snažil dobehnúť. Ale keď sa dostal ďalej od plachetnice, uvedomil si, že loď sa od neho vzdialuje. Bobik plával čo najrýchlejšie, ale rybičky plávali ešte rýchlejšie a čoskoro boli ďaleko. Plachetnica sa neúprosne vzdiaľovala a Bobik cítil, ako mu začínajú dochádzať sily. Jeho páneček, ktorý bol na palube, nepočul Bobikov zúfalý štekot, pretože hluk motora prehlušil všetky zvuky okolo. Bobik štekal a štekal, dúfajúc, že ho páneček začne hľadať, ale zdalo sa, že nikto na palube ho nepočuje. Bobik už takmer strácal nádej, keď zrazu zbadal skupinu delfínov, ktorí sa radostne hrali vo vlnách. Jeden z delfínov si všimol Bobikov zúfalý výraz a rýchlo pochopil, že psík potrebuje pomoc. Delfín bez zaváhania zamieril k Bobikovi. Plával k nemu rýchlo a obratne a keď k nemu dorazil, podplával ho a jemne ho vyniesol nad hladinu, aby sa Bobik mohol nadýchnuť. Bobik sa snažil udržať na delfínovom chrbte, aj keď nebol veľmi zručný plavec. Delfín plával tak rýchlo a sebavedomo smerom k plachetnici, že Bobik sotva stíhal zareagovať. Keď delfín dorazil k plachetnici, opatrne vysadil Bobika na palubu. Bobik sa rýchlo otriasol, zbavil sa vody a s priateľským štekotom vyjadril svoju vďaku za nečakanú záchranu. Delfín, spokojný so svojou úlohou, šťastne zatancoval na vode a vrátil sa k svojim kamarátom. Bobik bol nesmierne vďačný za pomoc delfína a cítil sa šťastný a v bezpečí na palube plachetnice. Bobik si uvedomil, aké mal šťastie, že stretol delfína, ktorý mu pomohol. Tento nezabudnutelný zážitok posilnil jeho lásku k moru a jeho novým priateľom delfínom, ktorí mu ukázali, že pomoc môže prísť aj z najneočakávanejších miest. Od toho dňa si Bobik dával väčší pozor, keď sa hral na plachetnici. Ale vždy, keď videl delfíny plávať vo vlnách, veselo zaštekal na pozdrav a delfíny mu odpovedali svojimi radostnými klikotavými zvukmi. Bobik sa stal hrdinom svojho vlastného príbehu a nikdy nezabudol na deň, keď ho zachránil jeho nový delfíny kamarát.